A môžeme sa tam aj smiať? Počkajte, nemám celulitídu. No, môžeme. Čaute, babi. No, tak čaute, babi. Takže, ako to bolo? Dobre, no. V Bratislave. No, takže ahojte, kočky. Mňau. A nechce to povedať niekto iný? Nie. Počia ruky. Tak ahojte, kočky. Ja som minuloročná víťazka Miss Cara Tuning a chcela by som vás všetky pozvať. Počkajte ešte raz, a už vážne. Ahojte, som Alex, minuloročná víťazka Miss Cara Tuning a chcela by som vás všetky pozvať na casting, ktorý sa bude konať v Bratislave 6. apríla v hoteli Junior. Vidíme sa na karáte. Nebaví žočku? A ja mám žočku. Takže ešte raz. Tak ahojte, kočky. Tak ja ti dám iba casting a priradíš to tam, kde to má byť.